Rád by som vám všetkým poprial príjemné prežitie dnešného dňa. Na tomto športovom dni sme sa cítili veľmi dobre a sme veľmi radi, že VSP Južný Gemer spolu s obcov Stránska vedeli zorganizovať takúto akciu, podujatie. Ja im držím palce, nech to takto ďalej rozširujú túto myšlienku, aby sa z roka na rok čím viacej ľudí zapojilo do toho, aby sa vytvorila taká pekná miestna komunita. Toto je potreba troška potlačiť, aby ten turizmus tuto začal prekypovať, lebo máme na to. Ja verím tomu, že máme na to.